Vieš, že niekedy nestíham v pokoji ani dopiť kávu. A predsa som našla niečo, čo robím len pre seba. A zaberie mi to fakt len minútu. Začala som si dávať Inka kolagén každé ráno. Stačí nasypať do pohára a zaliať studenou vodou alebo džúsom. Jednoduché a hlavne účinné. Hľadala som niečo, čo pomôže mojej pokožke, vlasom aj kĺbom. Po pôrode dvojčiek som to na sebe začala dosť cítiť. A teda aj vidieť. Inka kolagén je 100% čistý morský kolagén, bez sladidiel a zbytočností. Bioaktívny, takže ho telo naozaj využije. A rozdiel? Tak ten som cítila už po 5 týždňoch. Vieš čo? Táto minútka pre seba nie je sebeckosť. Je to investícia. Pre moje zdravie, môj vzhľad a vlastne aj pre pokoj v hlave. Ak aj ty cítiš, že tvoje telo potrebuje trochu podpory, vyskúšaj Inka kolagén. Neviem, či to bude fungovať aj u teba, ale u mňa to fakt niečo zmenilo. Dopraj si tú minútku pre seba. Inka kolagén, viac než len krása.